Väčšina ľudí používa umelú inteligenciu úplne zle. Zadajú jednoduchý príkaz alebo položia jednoduchú otázku a očakávajú zázraky. Takto vieš používať umelú inteligenciu ako profesionál. Platí pravidlo, že čím lepší príkaz zadáš, tým lepší výstup aj dostaneš. Máme pre vás 4 tipy, ako písať správne príkazy umelej inteligencii. Prvý, definovať rolu. Určiť, že koho má tá umelá inteligencia napodobňovať. Druhá vec, ktorú by sme mali mať na pamäti, je, že treba poskytnúť umelej inteligencii kontext. Opísať bližšie ten cieľ, ktorý máme s umelou inteligenciou. Tretia vec, došpecifikovať to, že aký výstup chceme mať od umelej inteligencie. Dĺžku odpovede, štýl odpovede a tak ďalej. Posledná, štvrtá vec je byť presný, vyhnúť sa nejakým všeobecným zadaniam, ale zadávať jasné a presné príkazy umelej inteligencii. No a teraz úplne profesionálny tip a trik. Ak nevieš, ako písať dobré príkazy alebo sa ti ich nechce písať, použij aplikáciu Prompt Cowboy, kde napíšeš svojimi slovami, čo chceš, aby AI spravila a Prompt Cowboy napíše profesionálny príkaz za teba.